Dôležitou súčasťou nášho systému sú užívateľia a ich práva. Im právam sa dostaneme cestou užívateľa, zobraziť užívateľa, vytvoríme si nového, teda vložiť meno Ján, dané heslo, ktorému určíme, dáme OK. Teraz si vyberieme práva, ktorému chceme dať. Keď nie sme si istí, máme tu predurčené práva pre obsluhu, práva pre prevádzkarov, takisto práva pre majiteľov. Nakoľko sme si určili, že to je obsluha, dáme mu práva pre obsluhu. Dôležitým právom je ešte v záložke smena, výbery a vklady. Keď to máme takto určené, dáme OK. Daný užívateľ je vytvorený, môžeme mu ešte priradiť mapu podniku. Daný užívateľ je vytvorený.